Trebišov, štartovné číslo 35, Ľubomír Tóth, Vranov, štartovné číslo 37, Stanislav Šimák, Fortuna Trnava. Takže prosím, mladenci, nástup. Máme. Tuto chlapie jak hora. Dúfajme, že sa nám pomestia na pódium. Urobíme to ako v predchádzajúcej kategórie. Utvorte si polkruh. Mladenci, netlačte sa dopredu, ešte si vás rozdelíme a poobraciame zo všetkých strán, takže budú mať rozhodcovia dosť času, aby si vás všimli. Základný postoj. Čelom zad. Výročku strpenia, už je to tu. Rozhodca číslo 1 si praje viedieť týchto pretekárov. Štartovné čísla 33, 37, 35, 27 a 26. Tak. Pred rozhodcu číslo 1 základný postoj. Stačí. Hrudník, bod. Pripravíme sa. Ideme.